Písal sa rok 1938 a situácia v Európe bola napätá. Nacistické Nemecko na čele s Hitlerom si robilo nároky na územia. Napríklad v marci k sebe aj napriek Versailskej zmluve pripojilo Rakúsko a robilo si záľusk aj na české Sudety. Hitler chcel totiž zjednotiť všetkých Nemcov a tých žilo v Sudetách hojne. A tak sa v Mníchove stretli 4 mocnosti, aby vyriešili, komu budú patriť Sudety. Takže situácia. Nemecko chce Sudety. Sudetskí Nemci sa tiež chcú pridať k Nemecku. Tvrdia, že sú v Československu diskriminovaní. Najvýznamnejšou politickou stranou tejto nemeckej menšiny, v niektorých oblastiach tvorili Nemci až 90% obyvateľstva, bola Sudeto-nemecká strana. Pod vplyvom nacistického Nemecka šírila v Čechách propagandu a za pomoci nacistov vznikali polovojenské jednotky Freikorps, ktoré naschvál vyvolávali nepokoje. Zúfale Československo nevedelo, čo má robiť, a tak sa vtedajší prezident Beneš obrátil na našich spojencov, Francúzsko a Veľkú Britániu. Veľké silné štáty sa dákeho Nemecka nezľaknú, tí mu ukážu takto si dovoľovať. No, lenže Francúzsko a Británia sa Nemecka báli. Teda presnejšie, báli sa vojny. Cieľom oboch štátov bolo spraviť hocičo, len aby nebola vojna. Takzvaná politika appeasementu. Mysleli si, že Nemecku stačí len vyhovieť, aby bolo už konečne spokojné a dá všetkým pokoj. Takže na konci septembra 1938 sa v Mníchove stretli Nemecko, Taliansko, Veľká Británia a Francúzsko. Možno si vravíte, ja som ťa asi zle pochopila, ja som si myslela, že to má aj dačo s Československom. Áno, má. Rieši sa tam československé územie. Tak ja som ťa asi zle počula. Sa mi zdalo, že si Československo neprečítala. Československo na konferencii nebolo. Nikto ho nepozval. Áno, preto sa o Mníchovskej dohode hovorí ako o dohode o nás bez nás. Lebo sa dohadovalo o našom území, o našom osude, ale nás sa nikto na nič nepýtal, koho zaujíma názor dákeho štátika, ktorý existuje ledva 20 rokov. Možno si ešte vravíte, OK, čiže je tu Nemecko, ktoré rieši Sudety, sú tu Británia s Francúzskom ako naši spojenci, Československo, ktoré by tu malo byť, keďže je predmetom debaty, tu nie je, ale čo tu robí Taliansko? Taliansko bolo spojencom Nemecka. Čo chcel Hitler, to Mussolini predostrel ako ideálny kompromis. Takže to napokon vyzeralo ako rozumné diplomatické riešenie a nie ako nátlak zo strany Nemecka. A tak bola podpísaná dohoda o tom, že Nemecko môže anektovať Sudety. Československu, samozrejme, sa iba oznámil výsledok a pod nátlakom spojencov muselo dohodu prijať. No, nemáme Sudety, spojenci nás vlastne zradili, prišli sme o veľkú časť priemyslu, Nemecko sa tvári nebezpečne, čo horšie sa ešte môže stať. Nemeckom sa inšpirovali aj iné štáty, keď to prešlo jemu, prejde to aj nám. Poľsko si od nás zobralo územie Tešínska a pár obcí na Spiši a Orave. Maďarsko si zobralo južné časti Slovenska a podkarpatskej Rusy. No, dobre, ale tak aspoň nebude tá vojna, ktorej sa spojenci tak obávali. Nuž, tiež nezabralo. Druhá svetová vojna napokon aj tak prišla. Po Mníchovskej dohode si Beneš povedal, že toto už nemá zmysel a emigroval do Británie. Mníchovskou dohodou nás zradili naši spojenci, keď naše územia bez problémov dali Nemecku. Vojna napokon aj tak prišla. Takmer o rok neskôr, keď sa Nemecku zazdalo, že chce tých území vlastne ešte viac. Československo sa po Mníchovskej dohode neskôr postupne rozpadlo a vznikli protektorát Čechy a Morava a slovenský štát. O tom sa ale možno porozprávame niekedy inokedy. Pa, pa!